Čaute priatelia, do dnešnej recenzie som si znova pripravil výbornú pomôcku pre dom a záhradu. Je to akumulátorové rozmetadlo Parkside pre aplikáciu osív na trávniku alebo rôznych granulátov hnojív na trávniku alebo v záhrade, ale dokážeš ho použiť aj v zime na rozmetanie granulátu pre zamrznuté chodníky. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál a batériové rozmetadlo Parkside. Dizajn batériového rozmetadla Parkside je podľa môjho názoru na výbornej úrovni, rovnako dobré na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne. Čo sa týka ergonómie, je to pomerne kompaktný stroj, trošku väčších rozmerov, ale stále so zachovanou nízkou hmotnosťou. Je tu objem pre granulát do 3,5 litra. Na hmotnosť sa to môže samozrejme líšiť. Je tu madlo pre jednoduché držanie s gumovým polepom. Taktiež je tu tlačítko pre spustenie štvorpolového motora, ktorého otáčky sa dajú regulovať až v 6 prednastavených rýchlostiach do maximum na voľnobeh až 2200. Takže nastaviteľné je to viac ako dostatočne. Po spustení sa automaticky otvorí klapka. Tá klapka sa dá nastaviť z vrchu na 8 predaretovaných polôch. Takže funguje to veľmi jednoduchým spôsobom. Zatlačením tlačítka spúšť sa začne otvárať klapka dávkovania posypu. Je to podľa môjho názoru fajn jemne odstupňované, pretože sa môže používať rôzna veľkosť rôzneho granulátu. Takže toto je úplne perfektné. Na osi motorovej jednotky je mechanický prvok, vďaka ktorému sa granulát alebo osivo nezasekne a bude sa dávkovať rovnomerne. Je tu vrtuľa, ktorá granulát rozhadzuje. Samozrejme, tie jej otáčky sa dajú nastaviť. No a taktiež je tu doraz, pomocou ktorého sa určuje šírka rozhadzovania granulátu až do 5 metrov. Takže je to také mechanické zabezpečenie šírky rozhadzovania posypu alebo osiva. Takže je veľmi zaujímavý stroj, ktorý môže pomôcť počas celého roka okolo domu a záhrady. Jeho hlučnosť je veľmi priateľná, samozrejme bez zaťaženia je to o niečo iné, ale myslím si, že motor má veľmi pekný kultivovaný chod. Hmotnosť bez akumulátora kompaktných 1250 gramov. So štvorkou baterkou 1800 gramov. S 8 Ah batériou Performance. Je to 2250 gramov. No a bez problémov osadíš aj 12 Ah akumulátor. To si myslím, že ale nebude pri takomto stroji absolútne potrebné. Stále je tu hmotnosť 2750 gramov. Za mňa najkompaktnejšie používať s akumulátorom 4 Ah Performance. Jeho celková hmotnosť s plným násypníkom granulátu a 4 Ah batériou sa kľudne môže vyšplhať aj na 4,8 kg. No a hmotnosť s osivom
je iba 2,8 kg. Na úvod začínam rozmetaním bežného trávnikového osiva. Mám tu pripravené aj hnojivo rôznej zrnitosti, teda rôznej veľkosti granulátu od malých aj po bežné NPKčko. Na úvod začínam aplikáciou bežnej trávnikovej zmesi. Na prvom nastavení najmenšia šírka roztreku a regulácia na maximum 6. rýchlosti. Je vidieť vlastne, že na tej jednotke je tam veľmi malý prietok osiva. Na dvojke už tu je celkom slušná aplikácia, ale je to stále na najmenšom roztreku. Vyskúšame to rovno na trojku. Tu je vidieť, že tá šírka sa stále zväčšuje. No a myslím, že najpoužiteľnejšie je to práve s tým dorazom otvoreným na maximum. No a vyskúšame 4. nastavenie pri osive. Vyskúšame aj nejakú 6, ale to už bude podľa môjho názoru veľa. Je vidieť, že tá spotreba osiva je rapidne vyššia. Myslím, že je to veľmi solidné, hlavne pre tých, ktorí potrebujú siať. To môže byť veľmi, ale veľmi zaujímavé. Taktiež pre dosev je to dosť fajn. Samozrejme občas pretriasť, aby sa to osivo dostalo. Takže dokáže to krásne vyprázdniť na maximum, ale občas je potrebné to pretriasať, aby sa dokázalo minúť všetko osivo. Ďalej pokračujem trávnikovým hnojivom jemného granulátu, rovnako 6. rýchlosť, aby sa neupchávalo rozmetadlo a taktiež šírka na maximum. Začneme jednotkou. Je vidieť, že na tej jednotke to vlastne takmer vôbec nerozhadzuje žiadne granuláty. Dvojka, tu už je nejaká tá aplikácia. No a tá trojka tu už začína byť celkom zaujímavá. Skúšame 4. No a na tej 4 toho už dávkuje, myslím, že dosť. Nastavím 5. No aj tá šírka rozhadzovania osiva je, myslím, že vynikajúca. Fakt, je to. Vyzerá to veľmi zaujímavo. To dávkovanie samozrejme pri opakovanom spúšťaní rozhadzuje o niečo viacej granulátu. To je vidieť. No a znova platí, ak chceš minúť celú dávku granulátu, tak musíš trošku zariadenie pretriasť. Ďalej pokračujem rozmetaním hnojiva väčšej zrnitosti. Začnem na práve tej jednotke, kde je vidieť, že práve tu má opodstatnenie, väčšie otvorenie prietoku. Začnem na trojke. No tu je vidieť, že sa to sype stále slabúčko. No až na tej 5 to začne rozmetať.
No a práve tu je dobré vidieť aj ako sa z toho práši, takže je potrebné dávať pozor aj na nejaké tie ochranné pomôcky dýchacích ciest. Ďalej pokračujem rozmetaním najväčšieho granulátu, ktorý používam. Je to bežný krávsky hnoj, ktorého zrnitosť je až do 2 cm. Takže tu určite odporúčam otvoriť si to hneď na maximum. No a tu je vidieť vlastne, že ten krávsky hnoj je rozmetaný len veľmi ťažko. Je vidieť ale, že tá aplikácia tu je. Tá väčšia zrnitosť granulátu dokáže prechádzať cez otvor. Takže nemá problém vyprázdniť aj granulát veľkého zrna až do 2 cm. Dokáže to krásne vyprázdniť nádobku až do prázdna. Takže super aj na takéto aplikácie hnojív. Pri aplikácii hnojiva v letných obdobiach je potrebné dať si pozor a naplánovať si to práve pred zrážkami. Mne to dnes vyšlo na absolútnu jednotku. Pohnojil som celý trávnik 30 minút pred výdatnými zrážkami. Tak a máme tu záver recenzie na batyrové rozmetadlo Parkside, pomocou ktorého aplikuješ trávnikové osivo, granuláty hnojiva rôznej zrnitosti od miniatúrnych pre trávniky až po záhradný krávsky hnoj do 2 cm. Dá sa to krásne nastaviť. Určite odporúčam používať hneď 6. rýchlosť nastavenia. Šírka rozmetania, to je závislé od toho, na akých plochách potrebuješ rozmetať, a samozrejme aj prietok nastavený podľa zrnitosti granulátu alebo osiva. Takže za mňa super vyladený stroj, ktorý funguje perfektne. Je to nenáročné na energiu, takže funguje krásne aj s 2 baterkou. Takže rozmetadlu nemám vôbec čo vytknúť, nájdeš ho dole v popise pod videom už teraz aj so zľavovým kódom, a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.